Volám sa Gábor Bokor. A budete rapovať o čom? Ja som spravil taký mix. Všetci, čo mi neverili, chcú byť so mnou, zrazu kývu hlavami, každý deň mi lížuť. Hey! Tancuj, ukáž každému, jak sa žiť má. Dneska sa len zabávaj, ja nepracuj, veď to vieš, že žijeme iba raz. Hodne dobrej. Prvý rapper 7 rokov, Československo má talent a lepší tu nebol za 7 rokov. Súhlasím s tvojim tvrdením. Yeah. Dajte mi energiu snou, dostanete môj flow, kedy vás očarí a spravíme najväčšiu. Hej, hej, dnes sa chcem baviť, všetky ženy a zdraví. Hej, chceš vedieť, jak sa mám, ďakujem, dobre starý. Víťazem. Ale víťazom sa stáva. Sa stáva. Volky! Utíkej do finále, gratulujeme! Budem sa opakovať, ale toto je najlepší hip-hop, aký sme kedy mali. Nemyslel som si, že akurát kategória rap sa dostane do finále, pretože nie je to také zvyčajné, samozrejme. Rapper bol výborný, dobre vyzeral, ale jediné, čo môžem vytknúť, tak to je biele nohavice. To by muži nemali nosiť. Niektorí ma kritizovali, že nemal som ísť do talentovej show, ale ja si myslím, že na tom nič není, pretože rap talent takisto je. A tým, že pôjdete do telky, verte nám, rap nezradíte. Né, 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 né. A teraz to dokážem každému. Já bych mu to přála, to vítězství vlastně, protože ten rap je takovej trošku, že lidi to nemají rádi, jenomže on to měl jako fakt vymakaný. Bolo to extrémne veľké prekvapenie, že som postúpil zo semifinále a keďže som na to nebol pripravený, tak som stiahol jeden groove, na ktorý som spravil rýchlo text a povedal som si, že toto finále si idem užiť. Takže moje vystúpenie na finále bude extrémne veľká žúrka. Ľudí chcem zobrať do môjho sveta, do úplne iného sveta. Nechcem, aby mysleli na to, že sú na nejaké show. Ja ich zoberiem na môj koncert a ukážem im, že v budúcnosti sa na čo majú tešiť. Teraz je iba otázka, že či naozaj dokáže byť hiphopový spevák víťazom Československo má talent. Finále by som chcel vyhrať, keďže som sa sem dostal, takže som sa dopočul, že som druhý rapper na celom svete. Vlastne, ktorý sa dostal do finále. Bol by som prvý, ktorý by to vyhral. A bol by to podľa mňa celosvetový úspech. Ja si myslím, že prepíšeme históriu. Ešte nikdy v československej histórii tejto show nebol samostatný solový reper vo finále. Takže naozaj sa niečo mení. Je to šikovný chalan, píše si texty a dnes vystupí aj s kapelou King Shaolin. No nikto vlastne, ani on sám nečekal, že by sa to vôbec mohlo podařit. Tak teď přichází jeho chvíle. Dámy a pánové, party začíná a přichází Boky! Dámy a páni, zdraví vás Bok, my stay! Pozri sa na mňa, na nic sa nehrám. Wow, z toho, že stojím tu pred vami, mám taký pocit, že lietam. Chceš vedieť, že jak sa mám? Wow, ďakujem, dobre. Už na začiatku som dokázal každému, že som úplný showman. Ten, kto mi neverí stále, tak nech sa pozrie, čo sa deje v sále. Je to boom, boom, je tu party, ja chcem vidieť všetky ruky hore, bo me bolia. Každému som zvihol náladu, pretože máme tu najväčšiu zábavu. Všetci tancujú, rukami mávajú, všetci sa tu majú, radi sa nehádajú. Hej, si tu, pokiaľ sa nehýbeš, ja chcem vidieť, že s vami to hýbe. Hej, si tu, pokiaľ sa nehýbeš, ja chcem vidieť, že s vami to hýbe. Hej, si tu, pokiaľ sa nehýbeš, ja chcem vidieť, že s vami to hýbe. Ľudkové moji, bez vás by som tu nestal. Dávate mi silu, motiváciu, aby som to nikdy nevzdal. A ja to nikdy nevzdám. Veď spolu sme silní a spoločne dáme to, čo tu nedal ešte nikto iný. Poďte so mnou, ruky hore, chcem vidieť všetky ruky hore. Každý sa zabáva v tomto dome, tak tancujte so mnou. Poďte so mnou, ruky hore, chcem vidieť všetky ruky hore. Každý sa zabáva v tomto dome, tak tancujte so mnou. Hey, si tu,
chcem vidieť, že s vami to hýbe. Nejsi tu, pokiaľ sa nehýbe, že chcem vidieť, že s vami to hýbe. Nejsi tu, pokiaľ sa nehýbe, že chcem vidieť, že s vami to hýbe. Nejsi tu, pokiaľ sa nehýbe, že chcem vidieť, že s vami to hýbe. Nejsi tu, pokiaľ sa nehýbe, že chcem vidieť, že s vami to hýbe. Nejsi tu, pokiaľ sa nehýbe, že chcem vidieť, že s vami to hýbe. No nás vážne rozhýbal, ale vyzerá to tak, že on zamrzol. Poky, jsi v pořádku? Ako sa po česky povie šteglivý? Aha, a netreba. Stačí mu povedať šteglivý. No lektivý, lektivý, lektivý. Tak je extrémne lektivý. Extrémne. Evidentne to slovo máš rád. Extrémne, extrémne mám rád to slovo, hej. Proto i vás roztancoval Poky, tak Jakube, začni. Já začnu, aby kluci, oni taky stuhli všichni, aby jsme zbytečně nezdržovali. Tak to bylo za mě zatím nejlepší vystoupení dnešního večera. Umíš si představit, že to klidně můžeš dneska vyhrát. Děkuji velmi pěkně. Není zač. Marta, ty si spomínala, že rap úplně nie je tvoja oblúbená disciplína. Já jsem neřekla, že není moje, ale spousta normálně jako lidí, kteří se dívají na televizi, pro něj je rap vždycky takový jako že špinavý, nerozumějí slovům. Je toho strašně moc. Já vím, že třeba moje babička, když to viděla, jak se třikrát pokřižovala, říkala, oni furt hrozně dělá, a furt se šahají na kulky a tak dále. A na rapu se mi hrozně líbí, že to je obrovská show, samozřejmě i u rockový hudby, u popový, všichni nějak taková mám večerní šaty, že jo. Ale mně se u těch rapperů líbí, jak to je vlastně všecko takový až teatrální. I se mi strašně líbilo, že tady máš živou kapelu. Prosím tě, dělej to vždycky. King Shaolin, děkujeme velmi pěkně. Už jsme se dneska potkali. Protože pustit si gramec a k tomu něco odříkávat je jednodušší. Samozřejmě je to těžký napsat si text, dělat to všecko. Ale s kapelou to má fakt ty koule, na který vy rapeři si furt čaháte. Děkujeme velmi, velmi pěkně. Tak pojďme přesvědčit diváky. Já bych ještě k tomu chcel povedať jednu malinkou věc. Ty si nám ukázal to, ako znie potlesk jednou rukou, čo je klasický zenový koán, to znamená, uvažujeme mimo princípov zavedených. Ty si urobil vec, ktorá je mimo toho, ako by to každý iný urobil. Ako sa stanem najslavnejším televíznym súťaživým reperom, ako vyhrám Československom a talent s hip-hopom? No tak, že si zavolám rockovú kapelu. Toto sa ti podarilo. Urobil si fantastickú vec. Funguje to. King Shaolin, klobúk dolu, ale to je to vymyslel. Naposledy to urobil Rick Rubin z Beastie Boys. Podľa mňa máš na to, aby si to dnes vyhral. Ďakujem veľmi pekne. Pokud si to myslíte i vy, diváci, tak samozrejme posílejte Bokimu vaše SMSky. Na Slovensku posílajte prázdnu SMSku na číslo 9958. Z Česka posílají fanoušci repu SMSku ve tvaru 9958 na číslo 906 0210. Ešte jednou potlesk, tohle byl Boky! Čaute!